Tak v prvom rade je to výborná príležitosť pre mladých hráčov aj mimo tej sezóny, kedy sú, poviem príklad, prázdniny, alebo je predsezónové, po sezóne, alebo je obdobie dlhšie ako sú Vianoce, že majú možnosť pracovať basketbalovo, majú možnosť vzdelávať sa pod vedením kvalitných trénerov a v neposlednom rade dostanú informácie, ktoré nedostanú od svojich klubových trénerov, ale dostanú iné nové informácie, ktoré ich môžu posunúť ďalej v tej basketbalovej kariére. Tak a minimálne pre mňa nové skúsenosti vždy, keď som na nejakých takýchto podobných akciách, kempoch, tak sa snažím pozrieť si aj ostatné tréningy, ostatných trénerov a keď tam vidím niečo zaujímavé, tak sa ich na to opýtať, konzultovať, komunikovať a možno pochopiť tú filozofiu a zobrať si niečo z toho. Naozaj neviem, môžu mať s tým príklad niektorí kluboví tréneri problém, že teda mu odíde hráč na 4, na 5 dní preč. Ale zase možno je to niečo nové a tí hráči využijú túto možnosť, lebo na druhej strane môžu byť kluby, kde sa v tomto termíne